Ja som ti hovoril, že 4 minúty. 4? Koľko? Minúty 3. Nestane? Koľko? Kúka na to, kúka. To spalilo zem, ty. To spalilo zem. Však to horí, ne? Ježiši, Kriste. Poď sa robiť aj dým. Jo prdele. Oh my god. Pozri, lebo teraz. Horličku, ja bože. 4 minúty presne. Kokos, tam je jaké polivo? 500 gramov, divnica vyrobila toto? 500 gramov? No. Pol kilo robil toto. Kokos, ale jaké on? Ty si tak, že tam je. Jak do toho vlezol. Ako sladko to nebo? Ty si do toho vlezol. Pozri, lebo už je dým. Ježiš. Neviem koľko to je metrov. Koľko asi, nevíš? Kilometr. No. Asi kilometr. Ten bažant, čo tu prdolné? To už je vrá! To je fakt kilometr. Teraz prídu hasiči, ne? No nech prídu. To je len dymovnica neškodná. No, to mám dym. Ja som si to dalo. Za to je nejaká zhovoru. Či aký kudel? Tu máš len tam. V tých táboroch. Kokos. Kokos už to horí 5 minút. To horí 5 minút, kokos. No hej. Odri ti v tom je. Čo zase to spaliť zem, ne? Okay. A chceš to? No, aj po dymovnici. Kokos, presne mi to zasnelo vtedy, keď sa to končilo. A je prázdno. Dobre, môžeme ísť.